Video chlapec môj. Tak. Počúvaj, to ja keď som nebol do toho košíka pol kukuričky, čo som na tú moju, to som mal tu ako lajk. Pozri sa, aké má plaváky. Raj, všetky. I... Nehrej do videa, prosím, toto pôjde na YouTube. Ty bungee. Pekná tá delička, ty vole. Tenučka. A teraz, teď koľky. Ten plavák nejde rovno. Krásne spustené do vody. On to umí. A ideme. Pozri sa, aké tenučka. Túto by som to vedel asi. Za kolajtom, určite, že by si vedel. Boris to vyťahol. Druhý návaz vydáva, ne? Nevšimol som si, nepozeral som. Už vidíš, jak je rozložený. Je gantalík. Že je rozložený gantalík. Ne, ty sa balíš vác. O tomto metri hovorím, že... Áno. Tento na prvé prieste tu rozložený jak ty. Tomu stačí. Aby som aj tie ostatné, na čo? Zbytečné, jeden. Tak aj vypadá, jak Lukašenko. To je no jak ja rozložený, že... Každý plavák inakší. Jak Lukašenko. Tak čo no? Tam má dobré, ale iné. Dobrú placku tam má. Kamaráde. Stačilo, keby troška bol chápavý a kúkal sa na vedúceho, jak to robí, aspoň 15 minút a ani keby nechytal. A hneď by lepší dopadol. No, ten ide. A padla. Ale môže sa stať, vieš, keď podsekne, tak pustí sa dole vodou, nemá šancu. No poď. Paráda. No, nie. Pif. A už tam bol. Práve preto ten raj tam má, vieš. Aby to nemusel namáčať. Je rýchlejší, je určite. Hop.
No, tak toto len tak, ale to bude mrena 100%. Držal na konci, musí vám byť ľahká tá ľudica. Ale tú ľudicu musí mať ľahučku jak fyzika. Aha. Ide. Však to bolo aj záber, jak mrena. No, to bolo typické. Kto? Varbel. Môže byť. Tam musí byť už až ďaleko. Dobrá je. Tento, keby bol troška fair play, tak zdvihne tú palicu, nedáva to do vody. Ide. Taká má tá delička. Nemá chybu. No, neodložil si to skoro. Vyzerá, že tam nemá nejakú moc. Ale Extrémne veľa. asi není slabý. Musíš cítiť, keď To ho je môžeš jaká poťahnuť. domrena som zvedal. No, To je nebezpečné si vypadať. To zrovna najľahší kus, ale tak. Poď. Dobre, začapkajte mu, ne? keď vyjebe 7 kg, to úplne začal. Pozor, že čo má tá mrena? 400-500 gramov? Ja som tlískal z Kothornovi. Dobre, no. Takú ozaj kilo a pol, 2 kilo, keď začneš nemať. Víte, výbuch v tom momente ide. Ide krmiť. Nemyslím si, že to bude ale robiť do konca pretože myslím si, že to bude robiť len zo začiatku. To za minulú viac. Mal tam síce rybu, ale... Kdyby som ja tú moju len tak udržal na konci. Dáme mu tu gatiny, nech to zakrví. Spadol aj do vody. Tu stojí taká 5, 6, Čo? 3. Ty tam boli Tento akolajt Čo tam myslíš? boli 4 000. Ale kaprový má akolajt, pozri. No čakaj, jaký inakší? Čo by si si jastil, jaký ako aj do Marí na takúto onú vodu? Ja som myslel, že to bude, keď som to videl na YouTube, vieš, takže že to bude hrubšia, ale čo to je krásna palica. To nemá chybu. A tento kaprový nestojí také svety. Len tie topsy, keď si chcel dokupovať potom, tak... Vidíš, že má veľkú plošinu, na nej sedí. Ty si No, nepovedal, no, že má. nebude mať. No. Ale skákať by som potom aj skákal. Mere si mal, keby takto nabral, hneď má 3. Takže potrase sa mu to. No daj ešte jednu. Ale na takéto chytanie, keď si musíme ľudí smať. Sa nedá, že idem tam asi. Puf. Ty kokos. Ten ich rozbije dneska na patrť. Ježiš Maria, čo si čakajú iné? Čo hádať, tam skočí v bol. Ale keď je chytí na každý preplav, to je to. Som zvedavý, že či zakrmí zase. Ne. Čilo ne, asi. O, rýchlo. Ale ten raj má koľko? 40 gramov. Môžem to už. Tak by vedel dobre spomaliť. Ako? Taký malinký, vieš. Púšťa len tom krmenom. No, netrápi sa. Strata času asi. Vývoj rýchlo za 3 preplavy. Keď by sa náhodou stane, že nás zoberie. To je to.
to je lepšie kontrolovať. Mm. Hluché miesto. Mhm. No, No, 3 lebo 11 minút a 4 rybu ťahá. to by si stiaľ. A to ešte, ak si predtým, ak si začal natáčať, hneď dal do sietky takú vakču. Tak by som potom bolo 10 ľudí na prípravu.